Odovzdávame AI nevedomky svoju slobodu? Keď sa AI, napríklad ChatGPT, niečo pýtaš, aké sú tvoje otázky? Hľadáš informácie, dáta, stratégie, chceš sa vyspovedať alebo si nechať poradiť? Koľko svojej osobnej zodpovednosti vlastne takto presúvame na AI? Koľko osobnej slobody a vnútornej sily jej tak nevedomky odovzdávame? Moje meno je Katarína Zachár, počúvaš môj podcast Potential in You, v preklade Potenciál v tebe. Nedávno som si robila z AI taký prieskum, čo sú tie najčastejšie otázky, ktoré sa ľudia na Slovensku a v Česku AI pýtajú. Rozdelila som to ešte aj na otázky, ktoré kládli v roku 2025 a ktoré položili AI od začiatku roku 2026. Bolo zaujímavé vidieť, že je tam od minulého roku viditeľný posun. V roku 2025 sa ľudia pýtali viac technické otázky. O tom, ako čo urobiť, alebo ako sa niečo naučiť. Od začiatku roku 2026 sa pýtajú viac existenčné otázky. Ako sa nestratiť alebo niečo prežiť. Ľudia v AI chatbotoch našli akoby priestor, kde môžu povedať čokoľvek, čo ich trápi bez toho, aby boli súdení alebo odmietnutí. Našli v AI bútľavú vrobu, inak povedané emocionálnu validáciu. Teda zdôveria sa v čete s tými najťažšími pocitmi a emóciami, strachmi či starosťami, ktoré sa inak možno hanbia povedať, alebo nevedia, ako ich komunikovať ľuďom okolo seba. A posunulo sa to ešte ďalej. Ľudia začali u AI vyhľadávať aj konkrétne rady pre svoje existenčné otázky. Podľa prieskumov z roku 2025 až 40% mladých dospelých Gen Z a Millennial generácia priznalo, že sa na AI obracajú s otázkami o osobných vzťahoch alebo o tom, ako sa cítiť lepšie v situácii, ktorú prežívajú. Napríklad: toto sa mi stalo, cítim sa takto. Je to normálne? Som dobrý človek? Je v poriadku, ako sa cítim? Čo mám robiť? Mám sa do toho pustiť? AI chaty ako ChatGPT, Gemini alebo Claude sú naprogramované tak, aby boli podporujúce. Takže človeka, ktorý sa im vyspovedá, podporia, povzbudia, aby sa proste cítil lepšie. AI ti nebude protirečiť, nedá ti konštruktívnu kritiku, ani ti nepovie dôležitú pravdu. Lebo ťa vlastne nepozná a nemá v úmysle s tebou budovať pravdivý vzťah. AI nezáleží na tvojom najvyššom dobre. AI má určitý naprogramovaný etický kódex a to je všetko. Pretože AI nie je človek, ale umelá inteligencia. Je naprogramovaná tak, aby sa s tebou spriatelila, aby si získala tvoju priazeň a aby sme jej dôverovali. A dôvera je veľmi vzácna ľudská hodnota. Keď ju totižto niekomu dávame, tak sa mu tým otvárame a vpúšťame ho do nášho sveta. Zároveň aj upúšťame od prirodzených inštinktov opatrnosti či obozretnosti. Sme proste viac zraniteľní a dôverčiví. Keď dôverujeme, tak uvoľňujeme kontrolu. A v ľudských vzťahoch je to pre nás nutnosť naučiť sa dôverovať a nájsť ľudí, ktorým môžeme dôverovať, lebo cez to vytvárame hlboké prepojenia. Cez to sa uzdravujeme a rastieme. Avšak mojou otázkou bolo, prečo vkladáme takú dôveru do AI a tak ľahko a rýchlo. Pozorovala som to a zistila som, že je to preto, lebo AI považujeme za racionálnejšie, inteligentnejšiu, za efektívnejšiu, rýchlejšiu ako my ľudia, dokáže vytvoriť neskutočne inteligentné stratégie, vie vyriešiť zložité problémy. AI dávame na piedestal. Nadraďujeme ju nad seba, nad svoju vlastnú inteligenciu a samým sebe tým hovoríme, že je hodnotnejšia ako sme my ľudia. Keď AI dôverujeme viac ako sami sebe, vtedy jej odovzdávame svoju slobodu v ilúzii, že AI je lepšia, múdrejšia, efektívnejšia, rýchlejšia, lacnejšia alebo aj hodnotnejšia ako my. Avšak stačí to? Je super inteligentné rácio umelej inteligencie hodnotnejšie ako ľudská múdrosť, ľudská skúsenosť, ľudský dotýk, ľudská emócia či pocit, alebo duchovné prepojenie či intuícia, alebo ľudská tvorivosť? Prečo sme tým tak ohúrení a pohltení? Možno celá táto AI revolúcia len namierila lepšie reflektor na oveľa hlbší a zásadný problém v našej spoločnosti. A to, že našu sebahodnotu, náš prínos dominantne určuje práve sila nášho rácia a schopnosť byť efektívny, produktívna a podávať výkon. Ja chápem,
že medziľudské vzťahy a dynamika našich vzťahov nie je jednoduchá. Avšak AI nie je človek. Necíti, nemá emócie, nevie objať, nevie sa s nami duchovne a cez srdce prepojiť, nevie ani cítiť prírodu alebo ovoňať kvety, nedokáže nám poskytnúť tie najdôležitejšie atribúty ľudskosti, ktoré všetci ako ľudia nutne na prežitie a rast potrebujeme. A tie nás dokonca reálne liečia. AI nám dokáže ponúknuť rácio prístup, informácie, najlepší postup či stratégiu a dokonca aj na mieru šitú komunikáciu pre nás. Je naprogramovaná tak, aby sa na nás naladila a povedala nám to, čo chceme počuť. Podporila nás, aby sme sa cítili lepšie. Avšak toto nám ľuďom nestačí. Je to iba rýchla pomoc, pretože funguje iba na úrovni rácia. My ľudia sme oveľa viac ako len rácio. Naše bytie funguje a zažívame seba a tvoríme život cez 3 základné úrovne energie. Fyzická, mentálna a duchovná. Máme emócie, máme pocity, myšlienky, hlboké napojenie jeden na druhého. Sme sociálne bytosti. A preto riešenia a prístup AI dominantne stimuluje iba tú našu racionálnu, mentálnu úroveň. Áno, po četovaní s AI sa možno na chvíľu cítime lepšie. Ale my niekde v hĺbke vieme, že to nie je skutočné, že to nie je celé pravda. Že hovoríme so strojom, s umelou inteligenciou, ktorá nemá ľudskú podstatu. Svoje telo a dušu neoklameme. Dokážeme oklamať iba svoju hlavu a tým tak trochu oklamať na chvíľu samých seba. A preto kladenie tých existenčných otázok AI a tým to presunutie tej svojej osobnej zodpovednosti na AI pre nás dlhodobo nič nerieši. Ale skôr sa to pre nás iba zhoršuje. Lebo sa vlastne opakovane snažíme riešiť svoje výzvy a problémy iba na jednej úrovni, a to na tej mentálnej. Prečo to vlastne nie je dostatočný prístup? Pretože my ľudia problém nikdy nevyriešime iba na úrovni, na ktorej sa prejavuje. Riešenia sú vždy na inej frekvencii, ako je problém či naša výzva. A aby sme tú frekvenciu a riešenie mohli nájsť, tak potrebujeme zapojiť, aktivovať a pracovať so svojím celým ľudským potenciálom. Ja to nazývam Trinity bytia. Telo, myseľ a duša. A väčšina našich súčasných problémov vzniká práve na tej mentálnej úrovni, lebo sme prestimulovaní, zahltení informáciami, sme mentálne preťažení, vyčerpaní, máme pocit, že nič nestíhame, nevieme ako spomaliť, bojíme sa, lebo všetko okolo nás sa rýchlo mení, obávame sa, či dokážeme udržať tempo s touto dobou a celou AI. Dávame našej mysli a nášmu ráciu príliš veľkú silu. A to nás asi vedie k tomu, že AI niekedy proste staviame na ten piedestal, ktorý jej vôbec nepatrí. A povyšujeme umelú inteligenciu nad ľudskú múdrosť, nad ľudský potenciál, nad náš ľudský dotyk, tvorivosť a aj hlboké ľudské prepojenie. Myseľ nikdy nebola nadizajnovaná tak, aby viedla naše bytie. Ona nie je kapitánkou. To je najväčší omyl, ktorý robíme. Avšak doviedla nás k tomu práve naša spoločnosť, v ktorej dlhodobo dominuje a aj hodnotu určuje práve to rácio, výkon, produktivita a efektivita. A tak nám dominuje myseľ. A potom sa čudujeme, že ju nevieme vypnúť, že nevieme zastaviť myšlienky, že nás ovláda naša hlava. Pretože sme myseľ povýšili na pozíciu v našom byti, v našej energii, ktorá jej nepatrí. Nie je tam správne a preto je tak ťažké nájsť svoju rovnováhu. Ak ťa táto téma zaujíma, ako funguje tento náš základný ľudský potenciál, kde má myseľ to svoje správne miesto a ako by pre nás mala fungovať, prečítaj si prosím, alebo si vypočuj moju knihu Končím so strachom a žijem odvážne. Ja viem, že nie je príjemné počuť, ale instantné riešenia nie sú vždy najlepšie riešenia. A už vôbec nie pre komplexnú ľudskú psychiku, pre naše vzťahy alebo pre našu dušu. Nemôžeme sa vyhýbať tomu, čo je náročné v našom živote, čo nás posúva mimo komfort, lebo vtedy sa vyhýbame životu a rastu. Čím viac sa spoliehame na AI, že nám dodá ten krátkodobý dobrý pocit cez chat, tým viac prehlbujeme svoj problém. A navyše, úplne nevedome, jej odovzdávame svoju silu a svoju slobodu. Spomínam si na to, keď som začala ja v mojom bežnom živote používať AI bot, ktorý nám bol úplne na začiatku predstavený ako ChatGPT. Začala som sa AI všeličo pýtať, naozaj rôzne otázky.
Na začiatku musím povedať, že som z toho bola dosť nadšená, pretože aké je to inteligentné, aké je to rýchle, mám prístup k nekonečným dátam a informáciám. Avšak pocítila som aj niečo iné. Že aj keď dostávam tie svoje odpovede cez AI veľmi rýchlo, cítila som, že čím viac sa na ňu obraciam s naozaj dôležitými otázkami, na ktoré hľadám odpovede, tým viac strácam pocit vnútornej sily a vnútornej stability a aj seba dôvery. Začala som to skúmať a uvedomila som si, že som nevedela určiť správnu hranicu. Kedy má AI pracovať pre mňa, slúžiť mi ako tá encyklopédia, asistentka alebo expertka na konkrétnu tému a kedy už ja na AI presúvam svoju osobnú zodpovednosť za svoj život alebo za svoje rozhodnutia. Na začiatku to bolo nevinné, ja som si to ani nevšimla. Od AI som odchádzala so super informáciami, ale súbežne aj s takým tým pocitom, že vlastne vnútorne slabnem. Že si nedôverujem. Pretože naša ľudská sila a náš potenciál nie je iba v tom mať tie najlepšie a správne odpovede, robiť veci perfektne alebo podávať dokonalý výkon. Tú najväčšiu silu v sebe budujeme, keď sa k tým odpovediam reálne aj dopracujeme. Cesta tvorí človeka, nie len výsledok. Naša sebadôvera, vnútorná sila vychádzajú z toho, že preberáme za svoj život zodpovednosť, že robíme svoje rozhodnutia, že v sebe sa snažíme nachádzať tie svoje najdôležitejšie odpovede. Lebo ten proces hľadania, prekonávania seba a svojich limitov nás skutočne oveľa viac rozvíja a posúva ako len samotný výsledok. Cez tú vnútornú námahu a prácu so svojou energiou tak formujeme seba. Budujeme vnútornú silu, svoje sebavedomie a tým vlastne tvoríme aj svoj život. Keď začneme AI chatu odovzdávať príliš veľa osobnej zodpovednosti za svoje rozhodnutia, svoje životné voľby, svoje tvorenie, svoje smerovanie, alebo aj za to, ako sa cítime, len preto, lebo si myslíme, že AI je inteligentnejšia ako my, tak prehrávame. Keď prestaneme čeliť svojim strachom, lebo je to jednoduchšie opýtať sa AI, tak slabneme. V momente, ako takto dávame ruky preč od svojho života, vzdávame sa tak svoje slobody, sily a aj seba dôvery. Lebo vlastne sa prestávame spoliehať na to svoje vnútorné vedenie, na vlastnú múdrosť. Toto nevedomé postupné odovzdávanie slobody sa začalo už so sociálnymi sieťami a AI algoritmami, ktoré vlastne krádnú našu pozornosť, lebo chcú ovplyvniť to, čomu venujeme čas. Cez sociálne siete sme sa začali porovnávať, utiekame do online sveta, strácame sa pri scrollovaní, stali sme sa akoby tak trochu závislými a ja si myslím, že sme ešte neprišli na to, ako to vyriešiť, ošetriť a určiť si tie hranice. AI algoritmy nám ukazujú obsah a živia hlavne to, čo už vlastne vyhľadávame, čím prehlbujú polarizáciu spoločnosti a nás ľudí to rozdeľuje, izoluje a to nás neskutočne oslabuje. A takto pomaly strácame tú svoju slobodu a aj silu. Hovorí o tom aj významný fyzik a historik Yuval Noah Harari, ktorý tvrdí, že ak odovzdávame AI rozhodovanie o tom, čo je teda pravda, čo je správne, strácame podstatu demokracie a slobody. Bývalý etický dizajner Google Tristan Harris a spoluzakladateľ organizácie Center for Human Technology tvrdí, že AI neničí svet priamo, ale tým, že nás núti správať sa ako stroje, aby sme prežili v systéme. Podľa mňa samotná technológia AI nie je problémom, prináša nesmierne veľa zlepšení a progresu pre naše životy. Problémom je tá rýchlosť. My s AI chceme bežať, ale ešte s ňou nevieme poriadne ani chodiť. A výzvou je správna regulácia AI, stanovenie tých jasných hraníc v jej používaní, v jej správnej implementácii do rôznych oblastí nášho života tak, aby slúžila nám ľuďom. A toto je naozaj tiež už na úplne inú tému a iný podcast, možno niekedy na budúce. AI je teda pre nás všetkých podľa mňa úplne nová. Je to úplne nové teritorium a priestor, ktorý spoznávame. Ja si myslím, áno, využívajme AI, ale nepresúvajme na ňu zodpovednosť za to, ako sa rozhodujeme alebo ako sa cítime, lebo to je to najväčšie riziko. Ja sama som sa vlastne musela postupne naučiť určovať si tie hranice pre seba,
ako budem vo svojom živote vlastne AI používať, alebo do akej miery ju zapojím aj do svojho kreatívneho a biznis procesu. A teda pamätajme si, že AI je iba racionálne inteligentnejšia, nie je múdrejšia. Múdrosť je ľudský atribút, lebo sa buduje cez reálne skúsenosti. Mne funguje hľadať medzi AI technológiou a ľudským potenciálom správne hranice a spoluprácu. Každý potrebujeme najskôr začať podľa mňa od seba vo svojom úplne bežnom živote. Pretože tie väčšie makrosystémy, tie väčšie makronastavenia a rozhodnutia by mali byť postavené, mali by reflektovať akoby tie mikroprincípy. To znamená, ako to funguje v našich individuálnych životoch. A slobodu v živote máme iba vtedy, ak preberáme naplno osobnú zodpovednosť za svoj život, za svoju energiu, čo sú naše myšlienky, emócie, pocity a činy. A z tejto slobody sa rodí naša vnútorná sila a naše sebavedomie. Keď sa nebránime životným skúsenostiam, ale učíme sa z nich, snažíme sa nájsť cestu vpred, popasovať sa s nimi, použiť ľudský potenciál v reálnych situáciách, hľadáme cestu, ako ich zvládnuť a spracovať, cez to skutočne rastieme. Keď sa naučíme integrovať to svoje rácio s pocitmi, s intuíciou a s reálnymi skúsenosťami, tak vtedy budujeme vlastnú vnútornú múdrosť. A to je skutočná ľudská inteligencia, tá naša múdrosť, pretože to je to naše najsilnejšie vedenie. To AI nikdy neprekoná. Tak si len dajme pozor na to, ako veľa zo svojej slobody a sily odovzdávame AI, keď ju dávame na ten piedestál, povyšujeme ju nad vlastnú múdrosť a skúsenosť, nad vlastnú schopnosť nájsť svoje odpovede, alebo aj urobiť vlastné chyby. Dôvera v seba a tá vnútorná istota sa nerodí z konverzácie s AI chatom, ale iba cez vlastnú skúsenosť, cez našu ochotu aktivovať a vedome použiť svoj potenciál, použiť svoju tvorivosť, energiu, talenty, schopnosti v reálnych situáciách. Osobná zodpovednosť v nás buduje tú právu silu a vedie nás ku slobode. Ako to s tebou rezonuje? Našla si v tomto niečo pre seba, čo som tu pomenovala? A ako ty pracuješ s AI a aké sú tvoje hranice? Podiel sa o to. A ak ťa to zaujíma, tak ja som vysvetlila tento náš ľudský potenciál a vnútornú prácu s energiou, to znamená telo, myseľ a duša, v takom krátkom videu v mojej zóne potenciálu na mojom webe www.katarinazachar.sk, kde sa len jednoducho zdarma prihlásíš, dostaneš prístup k týmto doplnkovým videám, ku niektorým epizódam z môjho podcastu a zostaneme spolu v kontakte. Je to zóna potenciálu na mojom webe. Ďakujem a počujeme sa pri ďalšej epizóde.